Prestaňte sa klamať a pozrite sa pravde priamo do očí. Choďte von a pozrite sa na tie vaše úbohé jahody v záhrade. Sú to len smutné, slabé kríčky. Každý rok do toho vrážete peniaze, čas a pot. A aký je výsledok? Zbierate malé, kyslé a tvrdé plody, ktoré vyzerajú skôr ako červené kamienky, než ako skutočné ovocie. Snívate o plodoch veľkých ako mužská dlaň. O sladkej šťave, ktorá vám steká po brade. No namiesto toho len frustrovane pozeráte na prázdne košíky. Prečo? Pretože robíte fatálne chyby. Počúvate moderných odborníkov, ktorí nikdy nemali ruky špinavé od skutočnej hliny. Dávajú vám rady, ktoré vašim rastlinám len ubližujú. Dnes s tým ja vám ukážem starý, tvrdý farmársky spôsob. Metódu, ktorú používali naši starí otcovia v časoch, keď zem ešte rodila skutočné jedlo. Nie chémiou napumpované atrapy z obchodov. Poďme k prvej hlúposti, ktorú robíte takmer všetci. Každodenné zalievanie. Stojíte tam s hadicou a kropíte listy každý večer. Myslíte si, že im robíte dobre? Omyl. Vy ich zabíjate. Povrchové zalievanie je tá najhoršia vec. Korene jahôd sú inteligentné. Ak im dáte vodu len na povrchu, zostanú hore, nejdú do hĺbky. Stanú sa lenivými a slabými. A čo sa stane, keď príde skutočná slnková horúčava? Povrchová voda sa okamžite vyparí. Vaše lenivé korene sa uvaria a vyschnú. Rastlina zažíva smrteľný šok. Žiadne plody nebudú. Druhá chyba? Agresívne hnojenie z vrecúšok. Sypete k ním surový dusík. Rastlina vyženie obrovské tmavé mäsité listy. Vy sa tešíte, aká je krásna. Ale to je pasca. Dusík robí len listy. Jahoda všetku energiu vrazí do zelenej hmoty. Na tvorbu kvetov a obrovských plodov jej nezostane absolútne nič. Vypestovali ste šalát, nie jahody. Počopte biológiu rastliny. Jahoda nepotrebuje rozmaznávanie. Potrebuje krutú disciplínu a správnu stravu. Na to, aby plod narástol do veľkosti dlane, potrebuje draslík a fosfor. A to v prírodnej forme. Zabudnite na obchody. Všetko, čo potrebujete, už máte na dvore. Pripravíme si starú farmárskú zmes, ktorú použijete len jeden jediný raz v správny čas. A ten čas je tesne pred kvitnutím. Zoberte starý drevený súd. Nie plastový, ak môžete. Nalejte doň 10 litrov odstáte dažďovej vody. Dažďová voda je živá. Voda z vodovodu s chlórom vaše baktérie zabíja. Teraz to hlavné. Pridajte lopatu vyzretého krávskeho hnoja. Musí byť starý, aspoň dvojročný. Ak dáte čerstvý, spálite korene na uhol. Toto je zdroj sily pre celú sezónu. Následne nasypte pol kila čistého dreveného popola. Z tvrdého dreva. Žiadny papier, žiadne odpadky. Popol je čisté zlato. Je to brutálna dávka draslíka, ktorý ovocie nafúkne do obrovských rozmerov. A nakoniec pridáme tajnú zbraň našich predkov. Hŕsť kostnej múčky. Toto je čistý, pomaly sa uvoľňujúci fosfor. Zabezpečí, že korene budú hrubé ako drôty a udržia ťarchu obrovských plodov. Zmes dôkladne zamiešajte hrubou palicou. Vonia to drsne? Správne. Takto vonia skutočná príroda a bohatá úroda. Zakryte súd starým vrecom a nechajte to kvasiť 3 dni v tieni. Po 3 dňoch je to hotové. Máte pred sebou elixír života. Ale pozor, nesmiete to liať len tak bezhlavo. Prichádza ten najdôležitejší krok. Správna technika zalievania. Zoberte motiku. Odstúpte 10 cm od stredu jahodového kríčka a urobte hlbokú brázdu okolo celej rastliny. Nikdy nelejte hnojivo priamo na srdiečko jahody. Spálite ho a rastlina zhnie. Nalejte pol litra našej zmesi presne do tejto brázdy. Voda s hnojivom musí ísť do zeme ku končekom koreňov, nie na listy. Len tak prinútite korene, aby sa ťahali dole. Keď tekutina vsiakne, brázdu okamžite zahrabte zeminou. Musíte tú silu uväzniť pod povrchom. Ak to necháte otvorené, slnko zničí všetky prospešné baktérie, ktoré sme práve vytvorili. Teraz nasleduje radikálny rez. Väčšina z vás ľutuje svoje rastliny. Nechávate im rásť dlhé otravné poplazy, šľahúne, pretože chcete mať viac a viac sadeníc. Je to obrovská chyba. Vyberte si, chcete rozmnožovať, alebo chcete plody ako dlaň. Nemôžete mať oboje. Poplazy vysávajú z materskej rastliny život. Sú to paraziti. Musia ísť okamžite preč. Zoberte ostré nožnice. Žiadne trhanie rukou, poškodíte korene. Odstrenite každý jeden poplas hneď, ako sa objaví. Rastlina musí vrátiť všetku svoju agresívnu energiu späť do kvetov a plodov. Vyčistite okolie kríka. Žiadna burina, žiadne staré, žlté a choré listy. Musí tam prúdiť vzduch. Ak necháte krík zarastený a vlhký, privoláte si pleseň. A pleseň zničí všetko. Posledný, absolútne kritický krok. Ak toto neurobíte, vaša práca bola zbytočná. Mulčovanie. Zabudnite na moderné čierne fólie, ktoré len uvaria zem a zadusia korene. My použijeme slamu. Stará, suchá pšeničná slama. Vezmite hrubú vrstvu a uložte ju pod kríčky. Jahoda, anglicky strawberry, čiže slama. Prečo slama? Udrží obrovskú vlhkosť v lopke pri koreňoch. Zabraňuje burine. Ale to hlavné. Ťažké, obrovské plody sa nebudú dotýkať vlhkej hliny. Zostanú čisté, suché a nezačnú hniť. Zároveň, keď bude pršať, blato nebude vrkať na listy. Zdravé listy znamenajú zdravú rastlinu.
Slama navyše pomaly hnie a dodáva do pôdy ďalší uhlík. Je to dokonalý systém. Zreňme si to, nech to pochopí každý. Zalievať len raz týždenne, ale brutálne hlboko. Aplikovať našu hnojivovú zmes ku koreňom presne jedenkrát pred kvetom. Odstrániť všetky poplazy bez ľutovania a nakoniec to celé zamoučovať hrubou vrstvou slamy. Ak dodržíte tento starý drsný postup, stane sa niečo neuveriteľné. O pár týždňov uvidíte mohutné, hrubé kvetné stónky. Nebudú padať k zemi, budú stáť hrdo ako stromy. A kvety budú obrovské, biele so žltým stredom, plné peľu. Včely urobia svoju prácu. A potom začnú raz bobule. Už po pár dňoch zistíte, že sú iné, budú ťažké, budú tmavo-zelené a rýchlo začnú naberať obrovský objem. Nebudú zrieť naraz. Najskôr ščervenie tá hlavná, kráľovská jahoda uprostred. A poviem vám, tá bude mať veľkosť vašej dlane. Bude tak ťažká, že ju budete musieť držať oboma prstami. Keď do nej zahryznete, zabudnete na všetko, čo ste si doteraz kupovali v obchode. Dužina bude pevná, no zároveň exploduje sladkou lepkavou šťavou. Bude to chutiť ako čisté slnko a poctivá zem. Susedia sa budú zastavovať pri plote a pýtať sa vás, akú chémiu ste na to vyliali. A vy sa len usmejete, pretože viete, že tajomstvom nie je chémia, ale stará farmárska múdrosť. Prestaňte byť leniví. Prestaňte hľadať skratky z plastových fliaš. Choďte do záhrady, namiešajte túto zmes a dajte rastlinám to, čo naozaj potrebujú. Oni sa vám odvďačia úrodou, na ktorú nikdy nezabudnete. Ak chcete vedieť viac takýchto tvrdých, nevyvrátiteľných pravd o pestovaní bez moderných hlúpostí, dajte odber. Pridajte sa k nám, k ľuďom, ktorí vedia, ako vonia skutočná hlina. Uvidíme sa pri ďalšej práci.